Vítame vás na našom prvom programe tejto sezóny Slovak Spectrum. Ja som Anna Laduserová. And I am George Frakor. Leto máme už za sebou. Dúfame, že ste mali pekné a príjemné dovolenky, hoci to počasie nebolo najlepšie. Takže pomaly jeseň začína a ako aj naša programová sezóna pre Slovak Spectrum. Na dnešnom programe máme pre vás viacerých zaujímavých správ, ktoré dúfame vás budú zaujímať. Leto v slovenskej komunite bolo pestré a George nám povie, čo sme pre vás pripravili na našom programe. We will show you some things about the Slovak Constitution Day, about the United Nations Day of Peace, and some of the works of our Slovak pediatrician and artist, Metod Likavčan, whose exhibit you can visit until the end of October. Pripomíname vám, že budúca slovenská omša bude v nedeľu 11. októbra o 2:00 po obede v kostole svätého Jacka Hyacinta na rohu Lebreton a Louisa. Pre novoprišlých je to z rohu Gladstone a Bronson 3 bloky na západ a 1 blok na juh. We should also ask our community to remember that we have a school for children up to their teens. We need students for it because the Ontario Ministry of Education has since demanded classes of at least 22 children. It's every Saturday at St. George Catholic School on Keyworth Avenue in our West End. Please contact Jana Plesníková for details. Deň ústavy Slovenskej republiky oslávilo Slovenské veľvyslanectvo v Otave usporiadaním slávnostnej recepcie. Medzi pozvanými hostiami boli mnohí zahraniční diplomati i zástupcovia slovenskej komunity. Stanislav Opiela, veľvyslanec Slovenskej republiky v Kanade spolu s manželkou Vierou, mali čo robiť, kým privítali všetkých hostí. Deň ústavy ste sa rozhodli osláviť tým, že ste pozvali všetkých vašich známych, všetkých diplomatov a veľvyslancov. Kto nesmie chýbať medzi pozvanými hostiami? Viete čo, nedá sa to povedať tak ako osobne. Samozrejme, že aj tie osobné kontakty sú veľmi dôležité, ale pozývame ľudí z parlamentu, pozývame ľudí z kanadskej vlády, pozývame samozrejme partnerov z diplomatického zboru, pozývame ľudí z komunity, z univerzít, proste s ľuďmi, ktorými prichádzame do styku, alebo z inštitúcií, s ktorými prichádzame do styku, či už po tej osobnej priateľskej stránke, alebo po profesionálnej. Takže ten okruh inštitúcií je viac menej daný a záleží len na tom osobnom obsadení, že kto je na tom mieste vtedy. No. Takže asi tak. Myslím si, že krajiny spája veľmi jedlo a dobrý drink. Aj dnes na tejto recepcii sme mohli vidieť veľa dobrého jedla. Čo patrí medzi vaše najobľúbenejšie jedlá? Ako moje osobne? Ja zjem všetko, nemám nejaké problémy s jedením, takisto aj s pitím, takže čo je dobré zjem a takisto čo je dobré vypijem, takže nemám nejaké špeciálne obľúbené jedlo. Dnes si dáte niečo zo stola, čo ste vám pripravili? No pokiaľ to všetko tí moji hostia nezjedia, tak si dám, ako obyčajne mi veľa toho nezostane. V duchu dobrého slovenského jedla a vína sa v skutku niesla celá recepcia. Expertom na skvelé jedlo je aj Margaret Dickinson, autorka jednej z najlepších kuchárskych kníh, ktorá radí, čo je dôležité pri príprave jedla. They have to have, an interesting balance of flavor. It's not just plain taste. It's a mixture. It's a blend, and for sure, presentation counts. Presentation. Nothing is presented just as food. It has to be beautifully presented. Because those are free bonus points. And it's amazing how people haven't realized that, don't spend all your time cooking. Focus on presentation as well. Well, have you tried Slovak food, brincové halučky, for example? Absolutely. And, your goulash and your soup and, everything that you make, I love. I really do love. We love pyrogy. Pierogi, of course, and I'm Ukrainian, so I make my own pierogi too. I think they are it's the best food ever. Do you think so? Well, it's one of the best foods ever, for sure. There's a lot of best foods ever, but it is one of them. Yeah. And actually, it marries very well with other, main items like chicken or beef or pork, and you put the sour cream on it.
Yeah. We can talk about the food all night long because you're a very successful author, but you have also traveled a lot around the world. So you know what kind of relation people have, diplomats have. Maybe sometimes political situation is not right, but people like each other. What's your impression? Well, I always found that food was the binding link. And I really think that to build strong relations, you have to have good food. Now, take for instance tonight, if there wasn't that beautiful buffet of food, you wouldn't have this buzz in the crowd, and you have to have food to bring people together. Politické vzťahy medzi krajinami nie sú vždy najružovejšie, ale diplomati a bežní ľudia si k sebe vždy priateľskú cestu nájdu. Well, in this case, the ambassador and his wife are great people, the ambassador of Slovakia. And that's why we're here, because of the friendship that we build with each other, besides the friendship that exists between countries. And that's what we're celebrating here this special day, and that's why we will continue to do so. One thing that connects people is good wine and food. Have you ever tried some Slovak food or wine? Well, I just tried some, and it's great. And I also have heard about the beer. And well, I was on my way, to see if you had some famous and great Slovakian beer. So in that case, I believe that the food and the wine and whatever it regards gastronomy is part of the country, is part of the culture, and is part that tells you what is a country like. I visited Slovakia once and had a great time there. I was in the capital, and I also visited two other towns, Galanta and Košice. And it is so that Iceland is cooperating with Slovakia in using the geothermal heat in Slovakia, because we have a lot of experience in doing that in Iceland. So we are exporting our expertise in that field, in the energy field, to Slovakia. Slovakia and Hungary have so many things in common, and not telling about the political situation, but people really like each other. What do you think? The political situation always very changeable, and I hope that the ties and relationships between the two countries will be more decisive factor the human relation, the people-to-people contact. In this field, the situation is very promising. The political doesn't bother the human relationship and economic cooperation between the both sides of the border, and this is the most important for the future. One thing that Slovaks have very much in common and that we love, it's your food that we borrowed from you. What kind of Slovak food you like? Because we like your goulash and paprika and everything, but what Slovak food you like? I like, and my favorite Slovakian dish, to tell the truth, this is the strapačka. Strapačky, it's noodles with... Yes, with cottage seed. No cabbage, not only cabbage, cheese, cottage cheese. Cottage cheese. It's brinzové halušky. Yes. Slovenské jedlo bolo vynikajúce aj počas recepcie na slovenskom veľvyslanectve. S potešením môžeme zhodnotiť, že dobré jedlo a pitie spojilo mnohých ľudí, ktorí strávili dlhý večer v družnej debate. September 21st was the United Nations Day of Peace. It's celebrated in many nations of the world. In some countries, it's even a national holiday. That's not so in Canada, but in Ottawa, our Aboriginal people organized a celebration at Victoria Island, which is Algonquin Indian land. And it was as much a celebration of the UN Day as it was an honor for Grandfather Komenda, the Algonquin chief. Today, Father, we are all people, all nations are among us here today, and we thank you for bringing us here, because through you all these things happen today.
Without you, we would be lost. We cannot govern by ourselves together, because we've been in that position for so long. But thanks to you, Father, we start to open the road, have to open the windows, begin to looking out, and we are approaching out to outside to see other colors of people, because it's time now we should get together as one people as you have created us. Me with you, we always tell you, for all the things you have created, the waters, all things that we see and we do not see, you are the one that created everything, and you own everything alone. We don't own the land, we don't own nothing. We have no ownership of the place, because our mother is the land. We don't claim her as belonging to us. And we thank you for this, Father, for giving us this knowledge, for everything that you have made out of animals, everything that we've been enjoying, till we be able to teach our children the truth. On this International Day of Peace, I remind all of them that there is another way, a better way, the path of peace. We should be encouraged that war between nations is happening less often. Diplomacy and negotiations are becoming a more frequent choice. And even where states are torn by internal strife, history shows that peace can prevail if there is sufficient will. Let me tell you how proud I am to be with you today, because each and every one of you have found peace within yourself in order to come out and make a statement in the capital of Canada, and you have chosen a First Nation land, Algonquin land, in order to make that statement. This is not the end, it is the beginning. And as it was stated a little earlier through the representative of the United Nations, that we are getting there, that the people of the world, that the majority of the people of the world want peace. But that peace has to start from within. And seeing so many of you today coming out, it's a clear indication that we have it. The world have it within, and the world will succeed, and peace will succeed. In Slovák, dedo Komenda, nech žijete ešte 96 rokov. In English, Grandfather Komenda, may you live another 96 years. Veľmi rada tu medzi nami v štúdiu privítam pána doktora Metoda Likavčana. Pán doktor Likavčan emigroval do Kanady pred 26 rokmi so svojou manželkou a s 2 dcérami. Pán doktor bol doktor pediatrie na Slovensku a neskôr detský lekár, neurológ, a jeho manželka takisto doktorka neurológie a dcéry, ako som sa dozvedela, takisto pokračujú v šlapajách rodičov. Pán doktor, ďakujem veľmi pekne, že ste medzi nami tu prišli. Prosím vás, porozprávajte trošku o sebe. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak momentálne som sa dostal do 3. etapy života a to je, ako sa hovorí, retret alebo dôchodok alebo penzista. No a veľmi odsudzujem, keď penzista ostane sedieť pred televízorom a pozerá a rozmýšľa
Ja som Capricorn, milujem aktivitu, pohyb a som sa jedno ráno zobudil a som si povedal, keď som bol adolescent, hrával som na huslách, ale tak len nie profesionálne, ako študent, aj v jednom súbore. No a potom prišla perióda štúdia, takže husle ostali doma pod postelou. No a teraz zrazu sme boli na Slovensku a som si kúpil jedny husle a začal som na nich hrať. A potom jedno ráno sa zobudím a hovorím si, kto vie, ako sa také husle robia. A našťastie mi prišla do ruky taký inzerát, kde bol napísaný Peter Mach z Elméru, pôvodom z Československa, vyrába husle. A moje husle, na nešťastie, jedna struna praskla, tak som zatelefonoval na základe toho inzerátu Petrovi Machovi a hovorím, môžem prísť si kúpiť strunu a tak pozrieť. Ale áno, jo, príď a tak. No tak som prišiel a vidím veľký ateliér, huslí strašne veľa, Peter pracoval a tak. No tak hovorím, Peter, mohol by som chodievať sa tak pozerať, ako to robíš, to tajomstvo troška odhaliť a tak. No a Peter, jo, príď, on je sám, jemu to bolo dobre, tak mať spoločnosť, no a ja tak som veľa vravný, tak mu to imponovalo. No tak som začal chodievať a potom hovorím si, Peter, čo povieš, keď som tak začal aj ja, tak pre pokus to skúsiť, to tajomstvo tých huslí, ako sa to robí a tak ďalej. Jo a tak. No a tak som začal strúhať, najprv javorové drevo, potom smrekové a tak, až nakoniec za 2,5 mesiaca vznikli prvé husle. No a tak som nabral veľkú kuráž, entuziazmus a hovorím, Peter, idem ďalšie husle. A tak postupne za rok a pol sa mi podarilo vytvoriť 5 huslí. Toto sú tretie husle, ktoré som si urobil taký poriadok, že husle nesmú ostať na penzii, tak každý týždeň jedny husle hrajú ráno so mňou a druhé večer. To je moja modlitba. Tóny husiel vysielajú modlitbu k môjmu tvorcovi. No tak potom bola taká súťaž, kde sa prezentovali husle a ja som tam išiel s husličkami, no a husle dostali aj dvakrát diplom, prvé aj tretie, no a tak som spokojný. No a tým pádom som bol už uspokojený s touto tvorbou a som si povedal, čo teraz? A zrazu v hlave sa mi prebudil druhý gén a to, ja mám rád farby, zelenú, modrú, žltú a začal som rozmýšľať niečo špeciálne. A dostala sa mi do rúk jedna kniha, kde Miško Škrovina, ktorý žije, je to architekt, žije v Bratislave, môj spolužiak, ktorý sa venuje umeniu malovanie na skle. Tak čo to je malovanie na skle? Používa sa farba akrylik, maluje sa. Najprv sa urobí škica na sklo, napríklad postava nejaká, a potom sa začne malovať ako farbami postupne po vrstvách. Napríklad najprv začnem malovať košelu, potom začnem pozadie až tak a vznikne obraz takto po vrstvách, ktorý, čo je na pravej strane, keď sa to otočí, je to potom na ľavej strane. 3 dni sa to suší a potom sa roztopí vosk a štecom sa natiera tá zadná strana, aby bolo konzervované proti parazitom, aj proti všelijakým fyzikálnym faktorom a takto potom vzniká obraz na skle malovanom. Na skle malovanom história siaha do Egypta. Z Egypta to prišlo do Byzancie, z Byzancie to prišlo do Benátok, z Benátok to prišlo do Bavorska a z Bavorska začiatkom 19. storočia do Čiech, Sliesko a na Slovensko, západné Slovensko, aj na východnom Slovensku vznikli a tak.
Na skle malovanom sa venovali v minulosti väčšinou ľudoví umelci, neboli to profesionáli, ktorí cez leto pracovali na poli a v zime mali veľa času, ženy vyšívali a muži, ktorí mali talent a ktorí mali chuť, malovali na skle. Prvá taká etapa ako motivácia boli náboženské motívy. Bolo to napríklad raj, Adam a Eva, potom vyhnanie z raja, potom to bolo narodenie Krista, toto je práve ukážka, Betlehem, potom útek do Egypta, potom posledná večera, potom príchod Krista do Jeruzalema, ukrižovanie a tak. Čiže prvá motivácia bola náboženská. Druhá motivácia, ktorá potom prišla, boli zo života ľudí. Tak väčšinou z dediny, kde žili títo umelci, tak to bolo napríklad predvianočné obdobie, stromček sa nesie do domu, potom bola štedrovečerná večera, sa rodina zišla, mal som jeden obraz, ale som ho daroval jednému. Potom všelijaké ako ľudia na poli, ako pracujú, slovom z rodinného života. No a tretia etapa, tak to je už taká modernejšia, to už teraz ako umelci používajú, ako som aj ja začal, napríklad milujem hudbu, tak som namaloval Nicola Paganini, ktorý je úžasný, to je ozaj majster. No a Antonia Stradivariho, ktorý ako zostrojil husle, bol medzi prvými týmito tvorcami. No potom niektorých muzikantov, potom mám Filharmoniu toronskú a tak. No a teraz od 19. septembra do 31. oktobra vystavujem 33 obrazov v Maison Citoyenne, v bibliotéke, direkt v bibliotéke, kde mám túto druhú výstavu. Prvá bola minulý rok na inom mieste a toto je na tento. No tak to je z mojej terajšej ako tvorby a chcem na záver len jednu vec povedať. Keď som bol študent, keď sme išli maturovať, tak sme mali na listočku na stužkovú napísané od jedného veľmi slávneho básnika slovenského jeden citát, ktorý sa mi páči a ktorý mi ostal v hlave a podľa ktorého sa riadím, že kto láske a kráse žije, ten ostane večne mladý. A tá moja láska a tá krása je farby, tóny a aj slovo. Mám rád veľmi literatúru a tak. Takže to je moje také rezime k mojej tvorbe. Veľmi pekne ďakujem a samozrejme, že s hudbou sa dá dorozumieť na celom svete, porozprávať sa s každým. Takže to je krásne. Ďakujem vám veľmi pekne a veľmi radi si vašu výstavu pozrieme a povieme o tom aj našim krajanom, aj známym. A je to obdivuhodné, čo robíte. A ešte na záver, keby ste prezradili, máte nejakú ďalší deň, keď sa zobudíte a nejaká múza príde, alebo to je tajomstvo? No, není to vôbec tajomstvo, som otvorený. Rozhodne chcem sa zdokonalovať v hudbe, hrať, lebo to je ozaj, to je výživa človeka duševná. Chcem malovať, už mám v hlave 3 také motívy, ktoré to bude niečo také filozofické. No a pokúšam sa už dlhšiu dobu zostrojiť fujaru, ale mám tam jeden nuans, ktorý neviem ešte odhaliť. Takže to je asi môj plán. A venovať sa športu, aby sme v zdravom tele, zdravý duch bol. Veľmi dobre. Tak nech sa vám to podarí a nech ste ešte dlhé roky zdraví aj s celou rodinou a aby ste mohli naďalej obohacovať slovenské umenie a ukázať to tu v Kanade a ľuďom na celom svete, lebo kto ho vie, kde to zavíta. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli a prajem vám veľa zdravia a šťastia. Ďakujem pekne. Ďakujem. Slovenská komunita nedávno náhle stratila jedného z nás, Paula Marcina, ktorého sme viacerí poznali. Paul nám bude veľmi chýbať a v mene slovenskej komunite dovolujem
si vysloviť úprimnú sústrasť rodine Marcinovej. Nech vás Pán Boh sprevádza v tomto čase vášho zármutku. Taktiež v mene slovenskej komunite dovolte mi privítať novú členku, a to Andrejku Kopecovú, ktorá bola pokrstená v septembri počas omše v kostole svätého Jacka Hyacinta. A teraz by som chcela zablahoželať našim krajanom, ktorí oslavovali narodeniny v septembri, a aj tým, ktorí budú oslavovať svoje narodeniny v októbri. A to sú Max Wingate 4. septembra, 5. Božena Dejová, Andrej Stolárik, 7. septembra Mikuláš Korbel, 9. septembra Zdenka Luzarová a Jan Žadko, 10. Jakub Raček, 14. Tereska Korbelová, 16. Charlie Wingate, Vilma Osvatová, 17. septembra Matilka Krčmáriková, 23. septembra Julius Blnka, 24. Magda Svetíková, 27. Javor Frajkor. V októbri Marianka Pirhalová, 3. októbra Olga Račeková senior, 6. októbra Jacka Belaniová, 8. októbra Františka Krčmáriková, 9. Rebeka Durišová, 10. Helenka Janoková, 16. Adriana Dejová a Marian Dej, 21. októbra Martin Fabuš, 26. októbra otec Radoslav Lojan. Všetko najlepšie prajeme k vašim narodeninám, veľa zdravia, šťastia a spokojnosti po mnohé a mnohé roky. Taktiež dodatočne Tereska Ozoroková oslavovala 75. narodeniny a Veronika Zongorová 85. narodeniny. Je vidieť, že naše slovenské korene sú silné. Všetko len to najlepšie. And so we are coming to the end of another busy month with the busier Christmas season approaching. Contact us about our big Slovak Oktoberfest dance October the 2nd at the St. Anthony Club just off Preston Street. Dúfame, že sa zas uvidíme na našom ďalšom programe, ktorý bude v nedeľu 25. októbra a v sobotu 31. októbra. Zatiaľ prajeme vám príjemnú jeseň a dovidenia.